toto je naše mestečko. Je to obyčajné malé mestečko, ktoré je zvláštne tým, že sa v ňom nikdy nič zvláštne nestalo. Okrem nášho príbehu, pochopiteľne. Toto je náš dom a toto som ja, kocúr Pidlifús, vznešená, múdra a vzdelaná bytosť. Ahoj! Toto je ďalší obyvateľ nášho domu, sliepka Dodo. Okrem toho, že napodobňuje divú zver, je aj pokusným králikom, vlastne pokusnou sliepkou profesora Fliegenbauera. Profesor je veľký vedec a vynálezca, vynašiel skoro všetko. Škoda, že mu to nikto neverí. Tento chlapec, to je môj kamoš Tóno, oddaný žiak a nasledovateľ profesora Fliegenbauera. Strašné číslo. Nie, nemyslíte si o mne, že som proti vede, ale pre niektoré jeho pokusy jednoducho nemám pochopenie. Len vydržte. O chvíľu sa sami prestanete čudovať. Za to vám ručím. Momentík. 3, 2, 1... Štart! Hurá! Tri, dva, jeden. A štart! Dnes sa konečne splní môj dávny sen. Stanem sa slávny. Raketové palivo pre 3. tisícročie to tu určite ešte nebolo. Len jediná kvapka ma delí od prevratného vynálezu. Rýchlo na patentový úrad. Vynašiel som raketové palivo. To ma preslávi. Vydrž. Hop, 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 hop. Asi sme rozbili okno pána profesora. Počkaj, ako to my? Ty si ho rozbil. A navyše tam zostala aj tvoja lopta. Mal by si ju vziať skôr, než sa profesor vráti, inak ťa čaká... Nie, nepokračuj. Viem si to predstaviť. Výborne, to sa ti podarilo. Profesor ťa zmláti ako hada. Ale má to tu veľmi pekné. Možno sa nakoniec aj preslávi. Sliepka, to mi odľahlo. Profesor Fliegenbauer? Vraj koncentrát slepačieho trusu. Sú to hlupáci a nevzdelanci. Nerozoznajú ani raketové palivo od slepačieho trusu. A to si hovoria veľkí odborníci. Na tvojom mieste by som zobral loptu a čo najskôr sa vyparil. A pre istotu tým rozbitým oknom. Zničili môj najväčší vynález. Také nešťastie. Banditi na nič hodní. Chceli ste, aby som dostal infarkt, čo? Ale tú radosť vám neurobím. Ty si ich náhodou nevidela? Kodák. Aspoň využijem svoj ďalší vynález. Superhľadač stôp a šľapají. Už je so mnou koniec. Teraz povedz, čo mám robiť. Na tvojom mieste by som zdrhol aspoň tak rýchlo, ako ja. Zdá sa, že nás o chvíľu dolapí.
Ak nás nájde, sme v keli. To máš pravdu s Bohom, nespomínaj ma v zlom. Banditi nebudú ďaleko, signál je stále silnejší. Za nimi! Vylez, spomenul som si na skvelú skrýšu. Skáč! No! Tieto rakety sú naša jediná záchrana. Poď, odletíme hotovo. Páni, a čo keď sa o tom dozvie? Len nevymýšľaj, máme málo času. Nechcem ťa uraziť, ale ty vieš také hebedo kormidlovať? Neviem, ale zatiaľ ma to nezaujíma. Je tu tlačidlo štart a to nám zatiaľ stačí. To je zvláštne, tu sa stopy končia. Hádam, nie sú tí lotry v mojej garáži. Myslíš, že mám naštartovať? O tom nepochybuj. Tak do toho, profesor už otvára garáž. Vieš vôbec, kam letíme? No do vesmíru. A viac sa dozvieš z hentoho hviezdneho atlasu. Neviem ako tebe, ale mne by najviac vyhovovala taká planéta, kde by som sa už nemusel za ničím naháňať. A kde by si mohol leňošiť, čo? Hej, presne tak. A ešte by som chcel, aby ma tam neotravovali blchy. Ticho, pokoj, pohodlie. Pokús sa nejakú takú planétu nájsť. A ja zatiaľ zaradím druhú kozmickú rýchlosť. Dobre? Na nič, hodíci! Ukradli mi raketu! A tú najlepšiu! Moje nervy, veď to bol Tóno s Pidlifúzom. Čo keď sa im tam voľa čo stane? Za nimi! Musím ich zachrániť! Už viem, kam poletíme. Na modrú planétu. Je to planéta nádejí a zázrakov. Pidlifúz, pridaj plyn. Mám pocit, že za nami niečo letí. Tá raketa mi jakási známa. Jasné, to je profesor Fliegenbauer. A tak sa to vlastne všetko začalo. Nebola to naša vina, že sme sa vydali na ďalekú cestu hľadať miesto, kde by sme mali od každého pokoj. No cesta na modrú planétu nebola taká jednoduchá, ako sme si mysleli.